Čaute, čaute, ja vás vítam pri našom ďalšom víkendovom small talku. Pohodlne sa pohodlne sa usaďte na začiatok, vezmite si svoj obľúbený nápoj a dnešné naše small talk bude sa niesť v rytme bačaty. Povieme si niečo o tanci, bačate a toto video bude skôr pre ľudí, čo už vedia tancovať, čo vedia, čo je bačata a vedia také základné kroky. A tí ľudia, čo nevedia vôbec tancovať bačatu, tak toto video nie je úplne pre nich, pretože nebudeme vysvetľovať nejaké základné kroky ani počítanie dôb a podobne, ale ostaňte a pozerajte, pretože práve ak plánujete v budúcnosti zapísať sa na kurzy bačaty, tak myslím si, že tieto informácie, ktoré vám odovzdám, budú takým dobrým štartom pre vás vo vašej kariére tancovania. Tanečnej kariére, ok. Takže dnešná téma je, ako sa tancuje dominikánska bačata, respektíve ako sa tancuje bačata v Dominikánskej republike. Ja budem celú dobu stať, aby som nemusela kameru potom presúvať. A poďme na to. Takže bačata. Dnes budeme hovoriť o bačate ako o tanečnom žánri. Dominikánska republika priniesla svetu dva žánre, a to merengue a bačata. Obidve sú známe už aj na Slovensku. Merengue je také viac tanečné, viac zábavné, viac veselé. Bačata je niečo veľmi také melancholické, plné také žialu a vždy sa tam jedná o nejaké sklamanie z lásky a opúšťanie a podobne. Bačata je zapísaná ako to preložiť, ako nehmotné kultúrne dedičstvo UNESCO. Bolo zapísané v roku 2019, to znamená, že je to zapísané ako nehmotné kultúrne dedičstvo Dominikánskej republiky. Rovnako je zapísané aj merengue, to už bolo v roku 2016, ale teda veľký milník v bačate je, keď UNESCO uznalo bačatu v roku 2019. A čo by sme si povedali k tej bačate? Aby sme vlastne pochopili, ako ju tam Dominikánci tancujú, tak ja opäť by som to porovnala so salsou a s pôvodom, odkiaľ vlastne salsa vznikla a ako sa salsa začala tancovať. Nie vlastne počúvať ako hudba, ale tancovať. Ten pôvod salsy, len tak veľmi zhruba, tie africké národy alebo tí africkí otroci, keď prichádzajú vlastne do Karibiku, oni prinášajú svoje hudobné nástroje, to sú tie bicie, ktoré sú potiahnuté tou kožou, to znamená konga, bongos alebo kláve. A tam sa vlastne tieto hudobné, africké pôvodom hudobné nástroje miešajú práve s tými karibskými nástrojmi. To znamená timbal, maracas, el güiro. Oni vlastne nesú ako keby tie svoje africké rytmy do Karibiku, to znamená Dominikánska republika, Kuba, Puerto Rico, ďalej to ide do Južnej Ameriky, do Mexika. Takisto z Európy vlastne hovoríme o období kolonizácie, kedy vlastne Francúzi a Španieli kolonizujú toto územie a prinášajú tam aj tých afrických otrokov a oni vlastne napríklad z Európy sa dostáva potom tiež do salsy, hovoríme teraz o salse, do salsy sa dostáva piano, čiže klavír. A vlastne odtiaľto tá latinská komunita migruje do USA. Môžeme povedať, že hudba ako tá salsa vznikla v takej podobe, ako ju máme na Kube, ale o tom sú teda tiež dohady, do toho by som nezachádzala, ale chcem teraz hovoriť o tom, kedy sa salsa začala tancovať a ako. A porovnať to potom s bačatou. A prečo je tam ten rozdiel vlastne v tanci medzi bačatou a salsou. A prečo je to vlastne dôležité na to, aby sme pochopili, ako sa bačata tancuje v Dominikánskej republike. Takže máme tam tie hudobné nástroje, tú salsu, ktorá už vlastne ako hudba existuje a ľudia začínajú migrovať z tej Južnej a Strednej Ameriky po druhej svetovej vojne do USA. V New Yorku sa vytvára veľmi známa štvrť, tzv. Spanish Harlem. To znamená, je to vlastne obrovská štvrť, kde žije veľká latinská komunita. Ale najväčšia menšina je tam, ani nie, že najväčšia menšina je, ale práve portorikánsky hudobníci, portorikánsky tí migranti, tí vysťahovalci v New Yorku začínajú vlastne v tých jazzových kluboch a v tých
iných barových žánroch, ktoré vlastne v Amerike toho času boli, tak začínajú vlastne miešať práve tieto salsové rytmy, ktoré si doniesli z toho Karibiku. Tie afrokaribské rytmy prinášajú teda do tých newyorských jazzových barov a tam začínajú vlastne koncom 60. rokoch túto salsu hrať a ľudia ju začínajú prvý raz tancovať. To znamená, tá salsa ako tanečný žáner vzniká, ja by som povedala tak, na takých tanečných parketoch, alebo teda viac formálne. To znamená, že už iba ten samotný štart salsy bol vlastne ten salónový tanec. Na rozdiel od toho bachata. Bachata sa až dodnes v Dominikánskej republike tancuje ako keby je to tanec na ulici. To znamená, nepredstavujte si, že idete po ulici a všade tam tancujú bachatu, to nie. Tanec na ulici, tým chcem povedať to, že bachata sa nepreniesla alebo nevznikla v Dominikánskej republike ako salónový tanec. To znamená, je to niečo úplne iné ako salsa, ktorá sa tancovala v tých jazzových baroch a vlastne tam práve tieto afrokaribské rytmy, tieto hudobné nástroje, ktoré migrovali do toho New Yorku, tam oni sa miešajú práve s tými dýchovými nástrojmi, ktoré sú veľmi typické pre jazz. To znamená trúbky, trombóny, klarinet a rôzne tie dýchové nástroje. To znamená, až tam vlastne koncom tých 60. rokoch sa tá newyorská salsa vytvára do tej podoby, v akej ju začínajú ľudia tancovať. Predtým sa netancovala, koncom 60. rokoch práve vlastne tá portorikánska menšina, ktorá hrala túto salsu, začala tancovať. Začala ju vlastne ako keby šíriť v tej štvrti, kde žila tá latinská komunita. Na rozdiel od toho vrátim sa k bachate. Bachata teda dodnes chcem povedať, že sa tancuje ako keby na uliciach v Dominikánskej republike, pretože bachatu tancujú napríklad, keď sa stretne rodina na pláži v nedeľu, donesú si reproduktory, pustia si tam bachatu, tancujú ju. Bachatu napríklad tancujú v tzv. Kolmádach. Kolmádo to sú také tie malé potraviny so zmiešaným tovarom, kde napríklad v piatok si idete dať večer pivo, sedíte tam na takých barových stoličkách, pustíte bachatu a keď tam máte svoju ženu, alebo skrátka si zatancujete, hej. Alebo sa napríklad bachata hrá na takých diskotékach, kluboch a tak ďalej. Ale nie je to salónový tanec. To znamená, že bachatu až my, tzv. Západný svet, to znamená Európania, Američania, Austrália a vlastne všetci, ktorí začali sme tú bachatu vyučovať, tak vlastne až my ju prenášame na ten tanečný parket a vlastne dávame jej taký formálny ráz a tú bachatu začíname ako keby štandardizovať. To znamená, dávame mená tým krokom, tým figúram, dávame mená či už my, alebo dominikánci, alebo dominikánsky alebo nedominikánsky inštruktori, to znamená úplne jedno, kto tú bachatu učí, ale vlastne až práve my dávame ako keby mená tým figúram. Ale je to teda diametrálny rozdiel, ak porovnáme salsu a bachatu. Salsa bola a vznikla ako salónový tanec. Hovoríme teda o líneovej salse, newyorský štýl a portorikánsky štýl. Na rozdiel od toho bachata je bachata dodnes tanec voľnejšieho rázu, voľnejšieho štýlu, menej formálny. Je to doslova tanec, ktorý sa tancuje na ulici, ale teda nepredstavujte si doslova tú ulicu. A vravím až práve prostredníctvom tých tanečných škôl a kurzov a inštruktorov, ktorí začali bachatu vyučovať na tej formálnej úrovni, až my vlastne dávame tomu ten ráz, že je to ako keby salónový tanec. Druhá vec, aby sme pochopili bachatu aj pri tom tanci, je práve to, že tú bachatu vlastne chceme učiť rovnako ako salsu, napriek tomu, že sú to iné tance, majú iný pôvod a iný feeling. A vlastne napríklad môžete sa, ja neviem, čudovať, že boli ste na workshope, naučili ste sa nejaký footwork, nejaké bachata kroky a nejaký dominikánsky footwork a nejaké kroky a napriek tomu vaša bachata nevyzerá ako dominikánska bachata. Prečo je to tak? Práve preto, že v bachate absolútne kroky nie sú dôležité ani zložité figúry a už vôbec nie nejaké zložité otočky. Tu nehovoríme o salse. Salsa má určité štandardy, je to viac technický tanec a pri salse sú práve figúry veľmi dôležité, pretože máme tam tí, čo tancujú salsu, ale aj tí, čo netancujú. Na krátke vysvetlenie, v salse máme 8 dôb. To znamená, že vy v tých 8 dobách musíte urobiť jednu figúru, pretože nasleduje ďalších 8 dôb, aby ste to stihli, aby ste mohli začať ďalšiu figúru. A vlastne práve salsa spočíva v tom, že máte tam otočky, máte tam figúry a ten partner vás musí viesť do tých figúr.
Takže tá salsa je naozaj viac technický tanec a nie je taký voľný, že si tam môžete robiť, čo chcete, pretože ten partner vás vedie a vy vlastne musíte odtancovať tie figúry. Na rozdiel od toho bachata, aby vlastne to bachatou v tom dominikánskom ponímaní bola, tak tie kroky, teda v úvodzovkách, vôbec nie sú dôležité. Prečo nie sú dôležité? V bachate ide o ten pocit a o precítenie hudby. Tým pocitom myslím to, že vlastne tí interpreti tou bachatou vyjadrujú vlastne všetky tie pocity, ktoré človek zažíva v tom živote, či už je to pocit nejakej eufórie, radosti alebo pocit sklamania. A práve v tej bachate vždy spievajú teda buď o tom, že sú čerstvo zalúbení a je to všetko brutálne akože veľmi, veľmi pozitívne, ale ešte častejšie práve ten opačný protipol, to znamená, že spievajú o obrovskom sklamaní, alebo o úmrtí svojej lásky, alebo o tom, že vyrastali bez rodičov, lebo im umreli, skrátka niečo veľmi smutné. A práve preto, keď tancujete bachatu, tak je ako keby dôležité navnímať energiu tej hudby. Najdôležitejšie práve precítiť, čo vám tá hudba chce povedať. Častokrát napríklad sú veľmi dobrí tanečníci technicky, alebo aj vizuálne a po všetkej stránke tanečnej, ale jednoducho ako keby to, že chcú ukázať to, čo oni všetko vidia na tom parkete, tak vlastne prevýši feeling tej pesničky. Napríklad v pesničke spievajú niečo veľmi romantické, niečo veľmi srdcervúce, kedy ten partner by si mal tú partnerku dať k sebe a on ju proste pustí robiť nejaké otočky, alebo v pesničke spievajú o úmrtí rodiča alebo dieťaťa a začne tam proste ten tanečník robiť nejaké brutálne tie kroky nohami, hej, čo sa napríklad naučil alebo čo si vytrénoval a práve tu je také nepochopenie celej tej bachaty, o čom tá bachata je. Tu vám chcem povedať aj to, že na to, aby ste ju vedeli precítiť a zatancovať, tak vôbec nie je dôležité, aby ste rozumeli text bachaty. Aj pokiaľ nehovoríte španielsky, vy viete navnímať energiu tej hudby. Bachata je veľmi jednoduchá na porozumenie práve tým, že tí speváci, oni vlastne doslova spievajú niečo smutné, doslova až ako keby úplnivo plačú v tej pesničke, alebo spievajú smutným hlasom, spievajú veľmi pomaly, hudobné nástroje sú veľmi ťažké. A pokiaľ tá bachata je naozaj nejaká veselá, humorná, satirická, spievajú to napríklad ja neviem o tom, že žena išla na flám a neviem čo, tak naozaj od začiatku tej pesničky vy počujete, že tá pesnička je veselá, je humorná a vy sa tam môžete proste s tou partnerkou vyblázniť. Samozrejme, v tanci nie sú nejaké pravidlá, toto môžete, toto nie. Ja vám len vysvetľujem, ako viac pochopiť tú bachatu a ako vlastne to, že ju najprv precítite, viete zakomponovať do svojho tanca. No a aby som teda nehovorila veľa, ale aby som vám aj odovzdala nejaké tipy, ktoré som vám slúbila, tak budem možno porovnávať dominikánsku bachatu s tou bachatou, ktorá sa učí u nás v Európe. Aspoň teda mňa tak učili, alebo ja som sa tak učila. A tip číslo 1. Ak sa chcete vo vašom tanci priblížiť dominikánskej bachate, tak prvý tip je, ideme uvoľniť panvu a ideme uvoľniť kolena. Ja skúsim si to možno nejako tak dať, aby ma bolo viac vidno. Takže, čo myslím tým uvoľnením panvy a kolien? Bachata je afrokaribský tanec, to znamená, že všetky afrokaribské tance sa tancujú s mierne prehnutými kolenami. Netancujeme bachatu ako naše klasické európske štandardné tance. Klasický tanec rozumiem tým napríklad balet alebo valčík, že máme, v týchto nohaviciach mi to nevidno, ale že máme prepnuté kolená, čiže vystreté kolená, respektíve prepnutú aj špičku. Naopak bachata pôvodom rovnako ako merengue, rovnako ako salsa kubánska napríklad, pochádza z afrokaribských rytmov, to znamená, panva je voľná len vtedy, keď máte kolená mierne semiflexe. Tip číslo 1. Tip číslo 2. Zabudnite na to, že sme v štandardných tancoch a častokrát my Európania, keď sa učíme tieto latinské rytmy, tak chceme tancovať krásne vystretí, pretože sa hovorí, že tí, čo tancujú, majú krásne rovné držanie tela.
To neplatí pri týchto párových tancoch, ktoré sú z Južnej Ameriky, alebo nazvime ich latinské tance, alebo teda nie sú z Južnej Ameriky, ale rozumieme sa, o čom hovorím. Neťahajte sa do výšky. Pri bačate sa nemôžete ťahať do výšky, pretože keď už máte semiflex, keď už máte mierne pokrčené kolená, tak nechcete pôsobiť vystreto. Samozrejme nehovorím, že sa hrbte, ale neťahajte sa do výšky, ale práve naopak. Afrokaribské tance sú tance, kde ten človek chce mať kontakt so zemou. Všetky tieto tance sú tance veľmi, veľmi živelné, veľmi zmyselné, veľmi živé a hravé a doslova tí africkí otroci alebo to indické obyvateľstvo pôvodné v Karibiku, oni chcú cítiť tú matku prírody, ako sa to povie, matka príroda, matka zem, proste my chceme cítiť tú tierru, čiže tú zem. A práve preto máme kolena v semiflexe, panva je voľná, ale my chceme cítiť práve tú zem. To znamená, že nechceme vyletieť, nechceme byť vystretí ako nejaká palica a skrátka byť krásne, hej, dohora, ale práve naopak, my chceme vlastne cítiť tie vibrácie tej hudby, tú energiu ide vlastne od dola, cez kolena, cez panvu do zvyšku tela. Typ číslo 2, neťaháme sa do výšky, práve naopak, chceme mať kontakt so zemou. Typ číslo 3, to, že tancujeme bačatu, ktorá je veľmi podobná merenge, to neznamená, že musíme tancovať celým chodidlom ako nejaký maco a budeme skrátka dúpať, lebo tancujeme nejaký ulicový tanec alebo parový diskotékový tanec alebo skrátka nejakú veselicu. Pri tanci nepoďme z extrému do extrému. Ak tancujete s tanečnými topánkami, tak netancujeme ani na špičkách, idem trošku ďalej, netancujeme bačatu ani na špičkách, ani na pete, ani na celom chodidle, nehľadáme extrém, ale tancujeme, práve používame túto prednú časť nohy, tzv. Pomyselný trojuholník, pretože jedine tam máme pri tanci stabilitu. To znamená, ani nejdeme úplne na špičku, ani nejdeme na petu, ale tancujeme na prednom trojuholníku, pretože práve tam máme stabilitu, cítime zem, ale umožňuje nám to aj robiť vlastne rôzne variácie panvou, ísť do rôznych strán a proste voľne sa chýbať v tom tanci. Takže typ číslo 3, pri chodidle používajte prednú časť nohy, trojuholník. Nemusíte tancovať, ako keby ste šlapali kapustu pri merenge. To, že je to bačata, hovorím o dominikánskej bačate, neznamená, že musíme prejsť do druhého extrému a ten tanec nemôže vyzerať ladne. Typ číslo 4. Boky. Boky, moja obľúbená téma. O tom by sa dalo veľa hovoriť, ale veľmi v skratke, ako to vnímam ja, alebo ako ma to učili. Učili ma samozrejme robiť osmičky bokmi a na 4. a 8. dobu pri bačate zvýrazniť. To znamená, ja vám radím úplný opak, zabudnite na osmičky a zabudnite na prehnaný dôraz na 4. a na 8. dobu. Asi vám to ukážem, ak možno nechápete, o čom hovorím. Pri bačate nás vlastne učia robiť toto, hej, osmičky bokmi a na 4. dobu raz, 2, 3, 4 urobiť ťuknutie, takisto na 8. dobu urobiť taký prehnaný mik alebo prehnaný dôraz, neviem tomu také nejaké adekvátne pomenovanie. To znamená, učia nás vlastne robiť osmičky panvou, a že budeme vyzerať krásne žensky. Prečo vám hovorím, nerobte to a nie je to až tak správne? Pretože pokiaľ vy budete robiť touto panvou osmičky, máte fixované, blokované celé vrchné telo. Okrem rúk vy vlastne absolútne nemáte túto časť tela voľnú na pohyb. Ak budete robiť tie osmičky, ktoré nás učia, vaše chodidlá budú tancovať jedine tak, ako vám ide tá panva, alebo budete tancovať v strete, aby ste mohli vlastne týmto točiť. To znamená, že zvyšok tela je absolútne statický a vôbec netancuje. Pohyb panvy v bačate, v dominikánskej bačate a vôbec v týchto afrokaribských tancoch vychádza práve z toho, že ten pohyb je prirodzený a vzniká prenášaním váhy z pravej nohy na ľavú, ako keby ste kráčali.
Kolena máte semiflexy, to znamená pánvu máte úplne voľnú. A v bačate miesto toho kráčania prirodzeného dopredu môžete kráčať buď na mieste, do strany môžete kráčať dozadu, môžete sa točiť okolo vlastnej osy. A práve ten pohyb pánvy, ktorý vyzerá ako osmička, je neustále kolísanie, neustály swing. Tento pohyb v bačate je počas celej pesničky. Ak si všimnete, že tancuje žena a muž, tak žena tam nebude robiť nejaké také vývrtky, ale ona má neustály kolísavý pohyb tej pánvy. Ale opakujem, pohyb tej pánvy, to kolísanie nevychádza z toho, že by ste robili osmičky, vychádza z toho, že vy prirodzene prenášate pánvu z pravej na ľavú, ľavá, práva. Vy to asi vidíte zrkadlovito, toto je moja pravá, toto je moja ľavá, to znamená pravá, ľavá, pam, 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 pam. Ako náhle máte semiflexe a pánvu máte voľnú, vy tancujete pánvou, teda nie pánvou, ale od dola vám ide ten pohyb, od zeme, cez kolena, cez pánvu, vy máte voľnú aj zvyšnú časť tela a môžete robiť čokoľvek chcete, čiže vám krásne tancuje celé telo. Typ číslo 5. Mali sme chodidla, mali sme kolena, mali sme pánvu a ideme na vrchnú časť tela. V bačate netancujú len nohy a len pánva, ale tancuje celé telo. To znamená, nezabúdajte na trup a nezabúdajte na ramena. Vaše torzo a vaše ramená kopírujú vaše nohy. To znamená, napríklad tancujete lineárne alebo horizontálne, že tancujete do strany na pravú, moju pravú stranu, tak s pravou nohou ide aj pravá časť tela a pravé rameno. A naopak, ak idete do ľavej strany, tak tancuje takisto aj vaša pravá časť tela, pravé rameno. To znamená, že predstavte si to tak, že skutočne pri tej bačate vychádza ako keby ten pohyb od zeme smerom vašich kolien, kde vlastne prekračujete nahor pánvou, tam môžete robiť kadejaké dekorácie. Práve tým, že do pánvu nebudete robiť osmičky, ale necháte ju voľnú, to znamená, že ona sa kolíše, tak vy napríklad môžete robiť na tú 4., 8. dobu miesto toho pam, hej, čo sa akože učíme, vy tam môžete robiť napríklad, že dvakrát zakrútite vašim týmto, hej. Napríklad, ako by to vyzeralo, robíte tan, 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 tan. Takto bez hudby nebudete ťažšie tancovať, ale práve tým, že máte voľné sedacie svaly, nie sú napnuté, alebo tá pánva nie je napnutá a robí len tie osmičky, tak vy vlastne tým zadkom môžete robiť strašne veľa takých ozdôb a trikov a tak ďalej. Takže, to sú asi moje tipy. Samozrejme, vyberte si tie, ktoré sedia vám a ktoré vy chcete zakomponovať. To neznamená, že ja vám poviem nejaké pravidlá a vy sa toho musíte proste rigidne držať. Nie, ja vám to len ponúkam na tanieri ako také menu a vy si vlastne vyberte, čo vám sedí. Je to len zlomok toho, čo by som vám ešte v tej bačate povedala, ale povedzme z takých 5 základných typov boli tieto. A na záver asi toľko, že takisto ako u nás na Slovensku sú rôzne regióny, každý región má vlastné nárečie, vlastné zvyky a častokrát ani tí Slováci si nemusia rozumieť. Nemyslím jazykovo, ale rozumieť ako keby tými zvykmi, tak takisto ani tá bačata nie je všade rovnaká. To znamená, že každý Dominikánec tancuje úplne inak, každý tam dáva iné kroky, niekto tancuje na mieste, niekto tancuje do strán. Niekto, miesto toho, aby viedol partnerku, tak proste sa tam úplne ako keby vyblázni s nejakými krokmi. A takisto aj to, ako vy vlastne tancujete tú bačatu, závisí práve od toho, akú máte vy náladu. To znamená, ak ste unavení, budete úplne inak tancovať, ako keď ste oddychnutí. Takisto, akú máte tú energiu a veľmi dôležité, hoci to znie akokoľvek, to, ako vlastne tá bačata bude vyzerať, závisí veľmi od tvaru vášho tela. Totižto my, Európania, máme iné telo, ako majú Južania a jednoducho to zmeniť nezmeníme. Nech akokoľvek dlho trénujeme alebo tancujeme. A skrátka, naozaj tie kroky alebo tie pohyby pánvou závisia práve aj toho, aká je naša telesná schránka. Napríklad taká zaujímavosť,
je aj to, že my Slovania sme odchovaní, alebo naši predkovia jedli najmä múku, obielniny, mliečne výrobky, hovädzie, bravčové mäso a zemiaky. A na rozdiel od toho tie južanské národy, aj vrátane Francúzov, Španielov, Talianov, Grékov, ale teda hovoríme teraz o Dominikáncoch, oni sú odchovaní práve na fazule, ryže, zeleniny, ovocia, morské plody, ryby a hydina. To znamená, že ich telesná schránka je veľmi šľachovitá, veľmi taká, má veľa vlákniny a aj ten tanec vyzerá ináč a majú inú formu toho tela. Samozrejme, tancovať môže každý, tu teraz nehovorím o nejakej váhe, ja len hovorím o tom, že aj tie pohyby v tej bačate vyzerajú inak medzi Dominikáncami navzájom, ale aj inak, keď to napríklad tancuje nejaký nedominikánec a tak ďalej. A v neposlednom rade závisí to samozrejme aj od štýlu pesničky. Myslela som, že budeme viac tancovať na hudbu v tomto videu, ale nejako ten čas ide rýchlo a ja mám vždy veľa teórie, čo povedať. Ale tu vám len chcem povedať ešte na záver, že napríklad takú tradičnú bačatu zatancujete úplne inak, ako keď si pustíte nejakú modernú bačatu od Prince Roycea alebo urobenú nejakým DJom. Čiže ani tam neporovnávajte, že on netancuje tradičnú bačatu a on netancuje dominikánsku bačatu. Nie. Môže to byť dominikánec, ale jednoducho, keď pustia na diskotéke pesničku, ktorá je veľmi sensuálna, veľmi romantická, veľmi elektronicky urobená, tak jednoducho nemôže tam dať žiadne také tie pohyby prehnané, pretože vyzeral by čudne. A je to naozaj o tom, že ako vy vlastne cítite tú hudbu, ako vnímate a takisto vám nemusí sedieť každá hudba. Pokiaľ sa vám bačata ako hudba páči, tak tanec bačatu budete milovať. Ak vás hudba bačata neoslovila, tak darmo sa budete nútiť naučiť sa bačatu, že si ju obľúbite tancovať, nebude vám sedieť ten tanec. Možno viac vám bude sedieť tango, alebo salsa, alebo kizomba, alebo skrátka niečo iné. A neviem, na záver vám možno niečo pustím a myslím, že keď ma sledujete, tak už asi poznáte môj štýl tancovania. Väčšinou ho prispôsobujem vždy tomu, akú mám náladu a akú pesničku si pustím. A samozrejme rozdiel, keď tancujem sama, rozdiel, keď tancujem vlastne s partnerom. Pokiaľ tancujete s partnerom, tak nie je to o vás, ale je to práve o vás dvoch. To znamená, že ten partner vás tam vedie a nech cítite tú hudbu akokoľvek chcete a dali by si tam niečo iné, niečo vlastné. Pokiaľ tancujete s tým mužom, tak jednoducho musíte sledovať to, čo vás ten partner posiela urobiť alebo požiada urobiť. Môžem vám pustiť nejakú takú tradičnejšiu. Nemám rada slovo tradičný, ale aspoň vám možno ukážem to, čo som vám popísala. To znamená kolena v semiflexe, pamba uvoľnená. Tancujem nie úplne, ako by som vyšlapovala kapustu, ale tancujem vlastne tou prednou časťou chodidla. Osmičky nerobím silené, ale nechám vlastne tú panvu voľne plynúť. Ten kolísavý swingový pohyb je neustály počas celej pesničky, to znamená nielen na nejakú 4. dobu a 8. dobu. Ďalej tancuje aj trup a aj ramena a poďme na to. Takže, na dneska to bolo toľko. Dajte mi vaše názory, vaše komenty
do komentov, alebo kľudne mi napíšte súkromnú správu. Takisto, ak máte ďalšie námety na iné, teda ďalšie víkendové smalltalky, tak ich kľudne zazdieľajte verejne alebo súkromne. Rovnako, ak sa vám toto video páčilo a bolo pre vás prínosné, kľudne ho zdieľajte, lajkujte, aby sa dostalo práve k takým ľuďom, pre ktorých môže byť užitočné. Ja vám ďakujem krásne za pozornosť a vidíme sa na budúce.